Takže čaute ľudia, som Valas a vítam vás u ďalšieho tutoriálu z Minecraftu. To je redstone tutoriál, je to môj tretí diel a toto bude taký diel, taký kratší a tento diel vlastne doporučujem na serveroch a vždycky, keď si chcete enchantovať veci. Počkajte, ja som si enchantoval meč, takže ja si ešte niečo musím enchantnúť, aby som prišiel o level. Dobre, takže máme level 2. Otvoríme si toto. Vypadá to len sebou. What the fuck? Dobre, toto som dokakal, takže si to dám hneď aj preč. Vypadá to dosť, že to je nejaká kravina, že tam nič není, to som tiež pokakal. Vlastne spustíme páčku a už iba čakáme. Aha, ešte som zabudol, že ja mám, no tak, istú dieru tak aby vám proste, aby do vás nemôžu strieľať tie strely a jednoducho takto aj keď sa máte level 2 stále level 2 a jednoducho zase stisknutím páčky, to vypadne. Ja vám doporučujem, počkajte, dajme si ešte stone. Ja vám doporučujem, keď máte na skeletonov, tak si robte takto, aby ste ich mohli zamrieť zo spodu. Takže what the fuck. Ich sa tam fakt nastavilo veľa, takže tam bude to na dosť XP. Nevadí. Neodkryje ceny, tak môžem nejsť. Lebo fakt to. Toto je môj vlastne iba tutoriál svetem. Takže tak. Takže spravte si to podľa seba, ako to chcete to vnútro. Tak a ja si dám zase obťažnosť milióna. No vlastne skúšam, že sme tam nazbierali nejakých 6 varov. Počkajte, ospravedlňujem sa, že mi toto vypísalo, že kde som zomrel, ale to je minimap, takže to si hitnem. No a funguje to jednoducho, takže sme si spravili Rapid Pulser, ktorý je napojený na dispenser. Z Rapid Pulseru ide do obvodu jednoduchého redstone a z obvodu ide redstone dole až na páčku a keď je páčka vypnutá, tak vlastne tak jak teraz redstone to svieti a keď sa spojí kladný a kladný, tým pádom nefunguje Rapid Pulser. A vlastne keď my zapneme páčku, keď my zapneme páčku, keď my zapneme páčku, tak toto sa zaktivuje a tu už není kladný a kladný, takže ono to začne vystreľovať na mýtlo. No tak, ukážeme si, ako to postaviť. Ja vám to ukážem iba takto, že ako sa to robí. Spravíme si takúto malú budovku. V stavaní nie som moc dobrý, tak nesúďte ma. Toto to bude len taký mini, ale tento by, podľa mňa by vám stačil aj tento. Mám teraz taký problém so strihom videí, takže keď niečo sa vám nelúbi na videu, tak mi to kľudne uznámte. Dajme si toho ešte viac, takže potom nepýtajte sa, čo je toto, je to tu many items. Tu
pozná už asi každý. Tak my si spravíme, že odtiaľ to budeme zabíjať zombíkov. Takže tuto na nohy. Tuto si spravíme dieru. A dajme si dispenser, redstone torch. Ja si to dám na istotu veci. No, redstone torch viac. Potom my si sem dáme skeletona. To je už na vás, čo tam dáte. A to je všetko, ne? No neviem, však počas výroby by som si mohol gajovať veci. Musím sa dostať ešte von. To som nedomyslel. Dobre, úplne, že je pán dobrý. A to, že robím jednou ranou, tak to není tým, že je enchantmatic rompať, ale to je pickaxe, alebo neviem ďalej, ako sa to volá. Proste, keď máte single player command, alebo keď ste na serveri, tak si dáte lomitko, keď ste admin. A ono vám to bude bloky rozbíjať na jednu ranu. Takže rapid closer by bol. A teraz si odvedieme takto. No, toto si dopadlo. Na single playeri 1.3 to občas nefunguje, lebo neviem, je to nejaké zabugované. Odtiaľ to si navedieme páčku až sem. Páčku neviem, tak zvediem. Tak. A teraz šup. Mal by fungovať. No, tak sa na to pozrieme, čo funguje. Nefunguje a z jednoduchého dôvodu, že to musí byť napojené priamo. A už funguje. Tak, už sme skoro hotoví, toto prepojíme, sem si dáme zombie, spustíme a čakáme. Jeden, oni sa tam nastanú. To by bolo všetko môjho tretieho dielu Minecraft tutoriál Redstone a čaute!